Ahojte. Po dlhšej dobe sa vám opäť prihovárame v rámci projektu školských televíznych novín, ktorý sme spustili pred pol rokom. Dnes máte možnosť sledovať štvrtú časť našich správ. Ide o špeciál kvôli tomu, že sa na našej škole od 22. februára až do 11. marca 2016 konala zaujímavá umelecká činnosť známejšia pod skratkou ZUČ. Gabko tu opäť 2 týždne žilo kultúrou. Pohodlne sa usaďte a pozrite si to najlepšie, čo naši študenti dokázali vykúzniť. Ešte predtým, ako spoločne s našou kamerou nahliadneme na jednotlivé disciplíny ZUČky, pozrime sa na druhý ročník Dramafestu, respektíve divadelného festivalu, ktorý sa konal 15. februára v aule školy. Jednotlivé triedy súťažili v divadelných hrách, ktoré však museli odznieť v anglickom jazyku. Víťazmi sa stali triedy tretiace v druhej kategórii a v prvej sekunda A. Tento rok sa uskutočnil druhý ročník súťaže Drama Festival, kde študenti ukázali nielen svoje výborné zdatnosti v angličtine, ale aj skvelé herecké výkony. Však pozrite sa sami. Dream. Thank you. South gate of the city. In it there are 3 pieces of gold. Please sit down, both of you. Now, what's the matter? It's not easy to begin, sir. Shall I tell him, Mr. Briggs? No, I'll do it. I'm the assistant manager. Well, sir, we think you should resign. Hello, everyone. Hello. Hi. Okay, where we start? We talk about Adolf's broken heart. Don't say it like that. It still hurts for me. Okay, and what about you, Mother Teresa? When Guadalupe came home, she didn't understand what was going on. Her mother and Enrica, with her son, were sitting on the sofa. Hi. Where are you? You are late. At school. Will they kill him? Not, of course. It's just a fairy tale. It's not a fairy tale, it's a legend. So what happened next? Don't worry, my children. He survived, but he was arrested and put into dark prison where he was supposed to spend all his life. Takže ako sa vám páčili vystúpenia? No, bolo vidno, že študenti boli ako pripravení. Tak čo na to hovoríte? Boli super, ja som nadmieru spokojný. Áno. Sme radi, že sa naučili texty, zabralo im to určite veľa času a to je aj cieľom, aby sa učili angličtinu, aby mali dobrý vzťah k angličtine, aby sa venovali tomu a aj ďakujeme ich vyučujúcim. A čo hovoríte na účasť? Čakali ste, že sa prihlási viac tried, alebo ste spokojní? Sme spokojní s týmto počtom, sme spokojní, týchto scénok bolo 12. Takže my sme rátali, že ich bude tak 10-12, tak nás to dosť prekvapilo. Takže jak sa to bude takto rozrastať, tak to budeme musieť robiť možno aj v inej časti, inak to zorganizovať, lebo je viac a viac ľudí a zaujíma to týchto ľudí. Tak to teda plánujete robiť aj ďalší roky, hej? Áno, plány máme a chceme to len zlepšovať. Postupne, do Hollywoodu. Takže ako nám bolo povedané, cieľom tohto festivalu nebolo hlavne súťaženie medzi triedami, ale možnosť zlepšiť sa v anglickom jazyku. A teraz už sľúbená dlhá reportáž z veľkej dvojtýždňovej udalosti na našej škole. Zaujímavá umelecká činnosť 2016. Ide o súťaž v rámci tried, ktoré medzi sebou súťažia v rôznych umeleckých disciplínach počas 2 týždňov. Za svoje predvedené výkony v jednotlivých disciplínach dostávajú body, ktoré sú im udeľované porotou zostavenou z profesorov, absolventov a maturantov našej školy. Na konci súťaže sa zrátajú všetky body a určí sa víťaz prvej a druhej kategórie a absolútny víťaz oboch kategórií. Začíname disciplínami prvého týždňa, v ktorom sme ukázali naše majstrovstvo v hraní na hudobných nástrojoch, prepracované tanečné choreografie, prezentovali web stránky jednotlivých tried. Víťazmi v disciplíne hudobný nástroj v prvej kategórii sa stala trieda Quinta A v druhej kategórii trieda 2C. Tanec najlepšie zvládli trieda Kvarta v prvej kategórii a 2B trieda v druhej kategórii.
Get jazzy up on that crack that you get on. First class seat on my lap, girl. V piatok prvého týždňa súťaže sa odovzdávala literárna tvorba na tému 5 s váhou 5, pričom podmienkou bolo, že žánrom literárnej tvorby pre druhú kategóriu mala byť glosa a pre prvú kategóriu rozprávanie. Ďalej fotografie tried, na ktorých mala byť zachytená myšlienka, prečo by sme mali vyhrať Zučku práve my. A kresba s podtitulom Selfie triedy. Literárnu tvorbu najlepšie podľa hodnotenia poroty zvládla trieda kvarta A v prvej kategórii a druhá F v druhej kategórii. Najlepšou fotografiou sa prezentovali trieda Sexta v druhej kategórii a trieda Sekunda v prvej kategórii. Talent a cit pre kresbu najlepšie preukázali triedy druhá D v druhej kategórii a kvarta A v prvej kategórii. Týmto končíme prvý týždeň Zučky. Po ňom si naši študenti užili týždeň jarných prázdnin, počas ktorých určite nabrali nové sily do ďalších veľkých súbojov počas druhého týždňa kultúry na Gabku. Po prázdninách sme začali naozaj z hurta, spevom v slovenskom jazyku, ďalej sme pokračovali umením rétoriky a divadla. Naši rečníci si mali možnosť v útorok vybrať jednu zo 4 tém, na ktorú v stredu následne rečnili. Maríša, sudaj, Marisa, nevítaj, Betala, taká bola, keď ešte malá bola. Maríša, sudaj, Marisa, nevítala, Betala, taká bola, keď ešte malá. Jablčko, jablčko krásne, prečo sa nás prekúľaš? Chutíš mi to trpkou láskou, ktorú... Ani som nezdriemol, ani nezaspal, bo teba jedinú, teba som čakal. Bez teba aj mesiac túžbou poblehne, bez teba slniečko spoludnia ve mne. Ani som nezdriemol, ani nezaspal, bo teba jedinú, teba som... Macejko, Macejko, zadaj mi na cejko, dávaj mi pustu, Je moja beda, čo mi neodpovedá, jajže Bože, čo je to, slúbil sa mi na leto, už to leto uchodí a môj milý nechodí. Kukuruku, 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 V stredu a štvrtok druhého týždňa prebehla kategória alebo disciplína divadla. Divadelné inscenácie tried sa museli odohrávať v kaderníctve, zverinexe, u zubára alebo v kvetinárstve. A museli v nich zaznieť repliky: tak za toto nezaplatím, ja to už asi fakt nezvládnem a ako vyzerám. Divadelným žánrom mala byť komédia. Pozrite sa s kamerou na tie najhumornejšie inscenácie, ktoré predviedli naši študenti. To nemôže byť pravda! Takže to ty si nezamestnala môjho synovca, je to tak, Malfoy? Harry Potter, vyzývam ťa na súboj, pokiaľ nedáš, dám vám pokoj a ja nie, všetci skapete do rána, musíte zbierať 3 radiátore. Aká je téma učencu? Nech býva najlepší, poďme na to plato. Je to trošku štípne. Popros jedinu. Nech sa páči. Pán Hodvábny upada do hlbokého spánku. Myslíte si, že tentokrát sa to podarí? Tentokrát už musí. Len dúfam,
Dúfam, že ste použili dostatočne silné sérum, aby sa z neho nestala zelenina dosť posledného. Dal som mu dvojnásobnú dávku, pán doktor. Áno. Myslím si, že teraz, keď spí, mali by sme urobiť resekciu. Chcel by som vám ešte niečo povedať. Čo prav? Vtip o Chuckovi Norrisovi. Zase považujem spomenúť moje meno. Chuck Norris! Mohla špritové zamestnávateľ! Čo bude? No, ja viem. Tovareš. Vole? Čo je to? Čo? Dobre. Hej. Ako mi dobre? Tu má cukrík. obstali rečníci z triedy 1. B v rámci prvej kategórie a z triedy 3. F v druhej kategórii. Najlepšiu a najzábavnejšiu divadelnú inscenáciu v disciplíne divadlo predviedli trieda Kvarta v prvej kategórii a triedy 3. A 3. F v druhej kategórii. Najprepracovanejšie videovizitky tried vytvorili a zostrihali triedy 2. F v druhej kategórii a trieda 1. F v prvej kategórii. Absolútnym víťazom a víťazom prvej kategórie súťaže ZUČ 2016 sa stala trieda Kvarta. Víťazom druhej kategórie sa stala trieda 2. F. Víťazom, ale samozrejme aj ostatným gratulujeme a ďakujeme za fantastické 2 týždne kultúry na našej škole. Zároveň sa všetci tešíme na ďalší ročník zaujímavo-umeleckej činnosti. Klaudia Dietertová, študentka nášho gymnázia, posledný mesiac určite najviac skloňované meno nielen na našej škole, ale aj na Orave. Mladé, talentované dievča z Tvrdošína, ktoré je na zahraničnom štúdiu vo Švajčiarsku, kde naplno prerazila a svojim anielským hlasom očarila švajčiarskych porodcov a divákov na castingu súťaže Die Grosten Schweizer Talente, z ktorého postúpila do semifinále a následne do finále tejto súťaže, kde jej celé Gabko, ale aj Oravčania budú držať palce. Však presvedčte sa sami. Držujete všetci palce a ste skvelé. Buena suerte, Claudia. Môžete nájsť odkaz na jej očarujúce castingové, ale aj semifinálové vystúpenie. 21. a 22. marca si na našej škole zmerali študenti nemeckého jazyka svoj talent v recitácii nemeckej poézie v rámci súťaže Loreley. Najúspešnejšími recitátormi, respektíve recitátorkami v nemeckom jazyku sú Lenka Matušiaková z 3. F, Marcela Brišáková z 3. B a Kristýna Barnášová z 2. A. V dňoch od 15. do 17. marca prebiehali na Slovensku maturitné skúšky. Ich písomná forma v internej a externej časti. Na našej škole maturovalo v útorok 15. marca 218 žiakov zo slovenského jazyka a literatúry. V stredu si 200 žiakov otestovalo svoje znalosti z anglického, 1 žiak z francúzského, 2 žiaci z nemeckého jazyka a 15 žiakov z ruského jazyka. V štvrtok 17. marca si svoje matematické nadanie otestovalo 74 študentov. Veríme, že prvú časť maturít sa našim maturantom podarila a že skúšku zvládli úspešne. Držíme im palce pri maturitách v máji.
záver vám chcem opäť poďakovať za zhliadnutie našich správ, za každý váš like, zdieľanie či milý komentár a teším sa na vás pri ďalšom vydaní školských správ. Tak teda, ahojte.